Takže čaute ľudia, zdraví vás Shrek, je tu so mnou Feus Čaute. a Zeps. Čaute. Takže toto je náš prvý diel série Minecraft. Chceli by sme natáčať každý deň minimálne 2 diely. Robíme to na našom YouTube channeli a môžeme začať hrať. Takže ako prvé si naťažíme drevo. Ešte by sme mohli povedať, že hrajeme na servery bez pluginov a game modov, proste čistý server. Presne, nie je tu ani žiaden plugin. Nejaké TP a neviem čo, go to. Aha. Takže si musíme rýchlo zrobiť postele a musíme... Ty skôr sa smeješ. Ty proste buď ticho a hraj. Stavaj dom. Dobre, tá naťažíme si drevo a postavíme si dom nejaký. Nejakú ubytovňu. Hej, nechceš vilu z diamantu? To neskôr. Počkajte, ja spravím stôl. Pracovný stôl. Som ho spravil. A mne sa... A ja mám stále toto, ešte zabugovaný Minecraft. Jak to máš bugnuté? Počkaj. Však ti ukážem. Pozri si to video a sa ti to ukáže. Ja stále keď kliknem na niečo, nemôžem to presunúť. Musím to tak robiť a ešte keď to tak robím, no to sa mi hocikedy dá kocka hocikde. Uvidíš, takéto mám proste zle. Proste všetko plano. Áno. Počúvaj Feus, No. ostatné diely už budeš točiť ty, že? No áno. Dobre. A pridávať na channel to budeme na nový sa vytvorí tento serverový, alebo jak? Vytvoríme si channel my traja proste a na každom let's play, úplne na každom let's play, na každom videu budeme stále len my traja. A Plus... No však potom keď už budeme akože taký, no tak už môžeme aj pridávať nejakých Hosti. no a hostia robiť nejaké interview a tak ďalej. Ja idem trošku na kobul, lebo treba. Však tie sekery... Dobre, tento diel bude mať asi tak 10 minút. 20. Dáme ho na YouTube a uvidíme, či budeme mať lajky a sliadnutia. Keď áno, no tak budeme pokračovať. Keď nie, tak budeme aj tak pokračovať. Dobre, naťažte aspoň 30... Počkaj, zrobte mi prosím vás sekeru. Tu som ti spravil krúpač pre teba. Aj Ja pre zlatý. teba. A spravím si Počkaj, sekeru. ja ti hodím drevo a zrob mi všetko. Ja mám 33 dreva, to môže stačiť, ne? No a ešte hoď mi sekeru a... Dobre. Naťažíme si ešte brzové drevo, aby sme mali farebný domček. No tak ja idem zase do bani. Dom vidím tak do L-ka a to čo bude zbytok, tak to by mohla byť nejaká taká farmička malá. No však No. ešte môžeme potom dostávať aj sklad, tak. Alebo No zahrať, však jo. ideme pestovať niečo. Ganžu. Trošku no. Budem predávať potom. Však. Tak, Dobre, ale počkať. Neodchádzajte nikde, hej, tak ďaleko, iba tak Však ja som trošku. stále tu. Počúvaj, Feus, No. zrob mi prosím ťa tú lopatu. Ale Lopatu, kamenú, Ja kamenú. nemám kobul. Dobre, tak počkaj. Zase bol na kobul. Dobre, už idem, počkajte. Viežím. Ja zrobím tu na teraz si zrobme lopaty všetci traja a zrobme úplne taký veľký priestor na náš dom. No však ja to akože vyčistujem tie, vieš, listy čo dostali. Aha. A tak. Mám 44 dreva, to by malo stačiť, ne, na začiatok. No však na začiatok to je úplne dobre. Z toho neviem, koľko sa spravia tie desky. Čo vám treba? Koho? Tie one lopaty, či čo? Tak mne by si mohol spraviť, lebo tiež to nejak začnem. A ešte, počuj, ešte môžeme povedať, že na prvom diele nebudeme mať intro, ale potom už na ostatných No dieloch však potom by sme nejak už- už niečo Máš tam lopatu. by sme už mali mať intro. Kde mám? Ale však niečo by sa mohlo spraviť nejaké to intro také maličké. Určite nie tak, vieš, že ako graficky, že neviem ako, všelijako, ale... Kde mám lopatu? Tu máš. Pri mne.
Už ju máš. Neviem prečo. Ja mám, Keď ja sa mám asi rozbeheme, tak trošku nebudeš lagi, čakať, ale že asi. budeme mať intro a neviem čo, ne? No asi tak. Počkaj, takže... Ešte by to trebalo, viete čo? No. Uhlie a piesok, aby sme mali skla hneď. Začal sme tu mohli spraviť oné dom nejaký a vieš, banku si tam dať a to. No však a necháme miesto na okna, vieš. A potom v druhom diele už pojeme na uhlie a tak. Takže dneska len tak za základ, jo? No však dneska Dneska len základy. dneska len uvidíme proste, že ako to bude mať sledovanosť a... Že či sa to uplatní vôbec, že či je vôbec prečo točiť a tak. Presne. Zrobte mi prosím vás druhú lopatu, lebo ja s takýmto bugnutým Minecraftom ju budem robiť asi pol hodinu. Vyhodím cobblestone, vyhodím aj drevo. Tu máš. Vyhodím aj drevo, vyhodil aj pik. Nemám. Tu ju máš pri mne, poď sem. Vidíš ju? Tu ju máš. Tak. Dobre, zrobíme to, môžeme to zrobiť aj úplne väčšie trošku. No však je to dosť veľké podľa mňa, však ešte len tieto dáme. No však počkať. Dobre, Pošla mi lopata. toto posledné už odkopme a už to bude stačiť. Lopatu si poprosím. Okay, pozor. Mám trošku lagy, takže... Ale iba úplne trošku. Díky. Tak. Tak asi tu by si tam mohol začať ten dom, ne? Čo? Tu by sa mohol začať dom. Počkaj, nech dokúpeme a Čo tam kobold, kde by to mohol postaviť začať. základy, no. No však tu postavíme ten dom a... No, tak už je to vyčistené. Dobre, takže ja by som navrhoval. No, kokso, tak to je úplne bugnuté toto. Aj ty to vidíš, to bugnuté tu? Ja mám bugnutý Minecraft a nie. Takže Okay. diváci, keď viete ako toto opraviť, no tak prosím do komentáru, díky. Takže počkať, ja by som začal takto. Ale Ne, to ne. sprav to do LK, čiže sprav to asi tak do... Sakra. Tak mu ostaň pokade, má to robiť. Sprav to Prestaň, tu. stoj. Nerob to. Ne. Jaj. Rob. Dobre, Počkaj, nech ti on vyznačí, že pokade to máš spraviť, no. tak. Počkaj, sakeru. Aha, mám sakeru. Dobre, počkaj, stoj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Počkaj, nechaj ho, nech to spraví. Ty chceš spraviť ten dom, čo si myslím? Ne, nechcem, ja to chcem spraviť nejak do LK, víš. Dobre. Aha, dobre. Nebudem. Ale to počkaj, to musí to byť aj tu 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, Však to je 7, jedno, 8. že- Nie, nech to je také, vieš. Počkaj, Tu treba dať menej. ja to vypočítam. Takže, čakaj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 13, 14, 16 a hotovo. Môže to byť takto, ne? No, ešte počkaj, spojím. No a však to je jedno, ježiš. Počkaj, takže tu je raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja má vidno v zábere? No, ale počkaj, pozor. Kde bude brána Raz, tu? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. What the fuck? Kde bude brána? Neviem, Počkaj. bránu by som skoro dal. To má byť Kde takto, asi- chlapci. Nie, počkať. Tu by som dal bránu, vieš, a tu by bola záhrada, toto. To maličké. Dobre, takto. Takto to zrobme, chlapci, takto. Aby to bolo presné, vieš. Už toto treba zničiť. Asi som to dobre počítal, neviem teraz. Tak keď vieš počítať, tak si to asi dobre počítal. Keď ne, tak máš smolu. No tak keď ne, tak nič. No, takže... Počkaj, ale teraz treba zrobiť na okna. Počkaj, tu bude brána?
Tak dal by som ju tu, ne? Chlapci, a počkajte. Dobre, tam bude brána, presne tam. Jo? Tu bude brána a navrhoval by som, že pozrite toto. Toto všetko tak by mohli ísť okna, takto. Do toho, Počkaj, to robí on. Je lepšie robiť ak ty. takto. Tu by mohli ísť okna všade. Ja by som sme skôr mali také. dal takéto okna, víš. Tam, kde je medzera, tak tam sú... On zase to nevychádza semto. Á, to bude zlé. Myslíš? Ne, nechaj to tak. A vieš... A tie dve by mohli byť okna. No. Počkaj. Ešte tu na. A No, tu na to môžeme dať takto, vieš. no ale tam ešte niečo príde. Tak. A to my robíme palác, alebo čo? To je domček. Malý domček. Tak. No, malý jak malý. Ja dávam všetko do čestky, počkať, takže... Ježiš, ja... Už potrebujem si opraviť ten bug na Minecrafte, lebo... No tak keď to točím, tak na ďalším dieli dúfam, že to už budeme mať dobre. A ja. Ono to nevychádza. Sorry. Vychádza. Dobre, nechaj to tak. No tu treba ešte. Tu. Počkať. Počkaj, daj mi drevo. Peus. Daj mi drevo a ja potrebujem. Počkaj, ja nemám tiež, čo si. Otoca, daj mi drevo. Však nemám. Tak si naťaž, Šrek. No, však pekný domček to bude aj tak. Mohli sme to počkať. Tak, presne Ja tak. spravím dvere. Aha, ja mám ešte 64 dosky. A povieš, že nemá. Ne, nevidel som. Tak, Tak ja som spravil dvere. toto tu je tak, počkať. Počkaj, dobre. A ako sú dvere takto? Daj mi drevo, prosím ťa, Feus. Všetko, úplne všetko, čo máš. Alebo Bezpečne. polovicu. Lebo ja, počkaj, ja to idem teraz... OK. Tak. Čakaj. Tak, toto môže byť, čakaj. No, môže to Tak, a ešte to dáme aj tu na. A dáme to aj tu na. A to je fail. Prečo A si to- tu by boli dvere na tú zahradu, ne? No, ideme spraviť. Počkaj, tie okna musíme zrobiť úplne nejak inak. A počkaj, tak ja idem na drevo zatiaľ. Počkaj, to zrobíme takto, proste daj to všetko. Čo si spravil však? Tie okná musíme dať inak, lebo to nevychádza, A nechápeš? to nebolo oko, ty somar. Nie, a čo to bolo? To boli Dvere do zahrady. dvere do záhrady. Aha, sorry. Tak, Fail. Počkaj, to je dobre. ja som úplne slepý. Tak trošku, no. Všetci zákolo, ale to sa spraví. Šedý. 8. Bronko Tyrkisovi. Hržovko. Bronkasty. Tak, dobre. No a teraz, počkaj, teraz idem zrobiť okna ja. No. 2, 3, 4, 5, 6. Keď okna spraví retardované. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. To celý dom nevychádza aj tak. Ty Musíme však toto tu na, počítať. musíme toto tu na. Posunúť o jedno. Takto. Takto to musí byť. A vyjdú nám tie okná, aké chceme. Takže keď toto posunieme takto. Máte niekto koble? Hm. Tu je v banke. Dobre, posunieme toto, zrobíme tam záhradku a už vypnem video, OK? To bude prvý diel. Tak.
Počkaj, tie dvere mi daj prosím ťa, čo si zobral mi. Počkaj. No to ti dvere žiadne nebral. Prav dvere. Kde majú byť dvere? Ukážaj ich. Ty Dej čo ho. si teraz spravil? Nevieš počítať proste. Chudágon. Tak. Počkať, dáme... Nie tak, nie. Tu budú dvere, som povedal. Hej, Tu budú dvere, lebo sú presne uprostred. Čo Počkaj. robíš? lak, what the fuck. Jasné, lak. Dobre, konec. Daj mi dvere. Nie, však ich nechaj, Dobre. však sú presne Počkaj, Sorry. počkaj. Ty čo ničíš to tie dvere, ty si Však normálne? počkaj, že čo chce spraviť? Tak to si, A? to ty No. neviem. Čo si Čakaj. teraz spravil? Ježiš, ty nevie, čo robí sám chudák. Však počuj, čo robíš ty vlastne? Tak budú dvere. A tu v strede budú okna. Tu na budú okna 4, tu na budú 2 a nevyšlo. Nevyšlo. Vyšlo, sorry. Vyšlo. Ešte raz to zrobíš a... Asi mŕtvy. Dobre, a teraz môžeme robiť... Počkaj, nemôžeme. Dobre, teraz by sme mohli zrobiť tie okna, že? No, tie okná by sme mohli, no. Neviem, ja to spravím tak, že idem ešte na nejaké drevo, lebo Dobre, toto bude tak ho nechaj. treba veľa. Zeus, máš nejaký kobu? A zase to nevychádza zas. Ja hľadám do banky. Dobre, však ser na to, MG. Máš v banke. Dík. Dobre, zrobte okna, ak chcete, to je jedno. A nie, to bude škaredé. Dáme to naspäť. Okna budú len tam v strede a to bude všetko. Nerob tak okna, jak robíme. Čakaj, dobre, tu čo bude? Tu Dobre, čo ja idem bude? na drevo zatiaľ. Prečo je to tak? Lebo tak to bude. Tak. Tak je to krajšie oveľa. Ja si myslím. No, Počkaj, čo teraz. tu mám? Ja teraz spravím brutálne. Nerob tak okna, nechápeš? Ale počkaj, že to budú tak okna, tak budú iba na tejto strane. Na tejto strane, chápeš, že by sme videli pekne do záhradky. Aj na tejto strane jedno okno stačí. Aj na tejto. Alebo tu bude dvojité, pozri. Nie, bude nechaj to tak. Teraz No to to bude- vyšlo, teraz to vyšlo, nechaj to tak. Ale pozri, teraz to tak... Čuník! Hej, tu budú po jednom a tu bude dvojité, ježiš, čo je trápne. Tak to No. nechaj. Tak to nechaj, teraz to vyšlo. Či? Dobre, tak to nechaj už. Tu proste dáme okna a... Bude to pekné. Dobre, a tu okna nebudú ešte, zrobíme potom strechu a... Idem ešte naťažiť trošku dreva. Tak. Amerikáno. Už to máte chlapci. spravené, alebo jak to vyzerá? Dobre, takže môžeme asi prvý diel ukončiť aj tak. Tak asi v ďalšom diele... Uvidíme Poďme sa do v bani. ďalšom diele. Nevieme, čo budeme ešte robiť. Tak Asi- v asi druhom budem- dielu by sme mohli dokončiť tú strechu, nájsť nejaké tie Nejaké... zásne suroviny a nejaké semienka, tak by sme mohli dokončiť tú záhradku, aby sme to mali hotové a Dobre, ešte sa takže- povylepšili dom. Keď sa vám trošku aspoň video páčilo, tak dajte like a odber. Samozrejme. A Uvidíme sa v ďalšom diele. Lúči sa s vami Tak. Šrek, čaute, Tak, Zeps. Zeus, čaute. čaute.